Čauky mňa, keď je vás Mišík a veľmi rád by som vás pozval na Máje lásky šach. Hovorí sa, že dlho sme boli zavetí, nemohli sme hrať naživo, ale teraz sa to všetko zmení. Všetky informácie nájdete práve pod týmto videom a ja vás ešte zdravím na Máje lásky šach.